Ahojte. Dnešný rozhovor sa bude niesť na tému prerezávania prvých zúbkov a toho, ako toto obdobie zvládnuť čo možno najlepšie. A rada by som u nás privítala odborníčku a magistru Janu Bolekovú, farmaceutku a skúsenú laktačnú poradkyňu. Ďakujeme, že ste prijali naše pozvanie. Ďakujem aj ja za to pozvanie. No a v podstate môžeme asi prejsť aj na prvú otázku. Mňa by zaujímalo, vlastne, kedy dochádza k takému tomu prvému prerezávaniu zúbkov? No tak musíme si hlavne povedať, že prerezávanie zúbkov má svoju nejakú postupnosť, ale za to aj veľkú variabilitu. Určite je dané geneticky, takže treba sa pozrieť aj na to, ako sa prerezávali zúbky teda tým rodičom. Keď niekomu sa začali neskoro, tak je veľká pravdepodobnosť, že sa aj ich dieťatku takto budú. Zúbky sa začínajú prerezávať, keď si povieme, že tak akože štatisticky niekedy okolo 6. mesiaca. Začína sa spodnými rezakmi, kde už mamičky pozerajú, že kde sú tie prvé dve čiaročky. Väčšinou vyjde jeden a následne na to aj potom druhý zúbok. Môže byť toto prerezávanie, ale aj oveľa skôr sú aj detičky, ktoré napríklad v 2 mesiacoch už začínajú pociťovať teda tie prvé problémy, ale sú aj detičky, ktoré sa začínajú zúbky prerezávať niekde okolo 12 mesiacov, čiže okolo toho 1 roka. Môže to byť oneskorené, keď je to už neskôr, tak vtedy už treba kontaktovať lekára. A ako teda ten rodič spozoruje, že tomu dieťatku sa vlastne začali prerezávať tie zúbky? Že sú tam nejaké prejavy, alebo to dieťatko nejako mení správanie? Určite je to súčasť bežná teda vývoja toho dieťatka, že tie zúbky začnú rásť. Nie každé dieťatko musí mať také výrazné nejaké zmeny alebo problémy v tomto období. A tie, ktoré majú, tak si to určite všimneme. Ten rodič si to určite všimne. Je to aj teda na tej lokálnej úrovni, kde môže byť nejaký ten opuch toho ďasínka, bolestivosť, začervenaná tvár, nechce napríklad dotyk, aby tam teda sa niekto ho dotýkal. Alebo sú to potom také celkové prejavy, zmena toho správania. A teraz, či je to už nejaké podráždenosť, plačlivosť, ťažšie sa upokojí to dieťatko, nemôže zaspať alebo sa často budí. Ale sú aj také pridružené veci, ako je napríklad hnačka, alebo aj zvýšené slínenie a strkanie si rôznych predmetov, hlavne tvrdých do pusinky alebo pestičky do pusinky. A u niektorých detí môže byť aj zvýšená teplota, ale zvykne byť zhruba do tých 38 stupňov. Dobre, a vtedy je to ešte tak relatívne v poriadku do tých 38 stupňov. Áno. Ak by to bolo vyššie, tak je možno, že to niečo iné, nie sú to zúbky, že aby to tí rodičia tak vedeli. Určite, keď je tá teplota vyššia, tak by bolo dobre kontaktovať lekára, aby sa nezanedbal nejaký iný zdravotný problém. Dobre, super, to tak pre istotu. A mňa by ešte potom zaujímalo, že či my vieme nejako uľaviť tomu bábätku alebo teda tomu dieťatku od tej bolesti, že či my vieme ako rodičia niečo urobiť, alebo to proste musíme iba prežiť. Vždy hovorím, že treba pozorovať dieťatko, lebo dieťatko nám vie dať najavo, čo mu uľavuje, alebo čo mu robí teda dobre. Čiže keď vidíme, že si veľmi strká tie prstíky alebo tie pestičky do pusy, tak môžeme ponúknuť nejaké rôzne hrízatka alebo hračky, ktoré sú tvrdšie a dokonca sú tie hrízatka také, že sa dajú ochladiť v chladničke, lebo majú nejakú gelovú tekutinu. Čiže dobre robí vlastne to chladenie. Druhé môže byť, ak nie je veľmi precitlivé dieťatko, tak môže byť jemná masáž toho ďasienka. Buď priamo teda prstom, alebo takou špeciálnou kefkou. Pri tej masáži vlastne pomáhame, aby sa ten zúbok lepšie prerezal. Samozrejme, že pomáha častejšie nosenie toho dieťatka, tíšenie, rýchlejšia reakcia na to, že dieťatko začína byť nepokojné, aby sme ho nenechali, nech sa veľmi rozplače. Čiže sú určite taká tá zvýšená starostlivosť v tomto období určite je. A mňa by ešte v náväznosti na toto tak zaujímalo, že či je vlastne prerezávanie prvých zúbkov alebo teda zúbkov celkovo aj nejakou prekážkou pri dojčení. Či to môže nejaké komplikácie spôsobiť? Na jednej strane je dojčenie vec, ktorá nám veľmi pomáha v starostlivosti o dieťatko a práve aj v tomto náročnom období, lebo väčšinou detičky viacej vyžadujú aj ten kontakt, ale aj napríklad to častejšie dojčenie. To dieťatko práve cez to materské mliečko aj získava látky, ktoré mu pomáhajú tlmiť bolesť, takže určite mu toto pomôže. Čiže aj to sanie samé o sebe je vyhovujúca tá náruč tej mamy. Môže ale sa stať, že dieťatko hlavne pri tých prvých zúbkoch môže mamičku ako keby poraniť, že zakusne sa. Dá sa to dieťatku vysvetliť aj v takom maličkom veku. Detičky to vedia pochopiť,
keď tá mamička jemne vlastne naznačí dieťatku, že takto nie, trošku zlepší to prisatie. Nedáva si, neponúka ten prsník dieťatku, keď je veľmi rozplakané, lebo vždy to prisatie môže byť vtedy teda bolestivé. Takže áno, dá sa s týmto aj pracovať. A samozrejme aj pre mamičky, ktoré teda nedojčia, tak je určite výraznejšie nosenie napríklad tých detí. A dá sa použiť či už ergonomický nosič alebo šatka pre tie menšie deti. Dá sa napríklad aj spoločné spanie vtedy, pretože rýchlejšie mamička reaguje, keď to dieťatko sa začína napríklad prebúdzať na to, že ho napríklad tie zúbky bolia. Takže podľa toho, čo teda hovoríte, aj podľa vlastnej skúsenosti, určite to chce veľmi veľa trpezlivosti, ale musíme to teda len zvládnuť, prežiť. Mňa by ešte ale teda zaujímalo, že ak teda tie prejavy u toho bábätka sú také silnejšie, lebo ste aj vyspomínali, že niektoré dieťatko to zvláda lepšie, niektoré to prežíva horšie. A chcela by som teda ako rodič siahnuť aj možno po nejakých liekoch na či už utlmenie bolesti, alebo teda nejak by som pomohla tomu bábätku, tak na čo by som si mala dávať v lekárni pozor, alebo teda na aké zloženie, že čo by som mala sledovať na tých liekoch? Určite tieto prípravky z lekárne môžeme rozdeliť na dve skupiny. Buď sú to na tie celkové príznaky, ako je tá teplota, ten zápal, bolesť, alebo potom sú to na tie lokálne. Čiže to sú už skôr také lokálne tie prípravky. Akože priamo do úst. Áno, priamo do úst. Hej. Takže ja som stále za to a myslím si, že u tých maličkých detičiek to platí viacnásobne, že čím menej tej, dajme tomu chémie alebo čohokoľvek, tak tým lepšie pre to dieťatko. Takže naozaj najprv tie tíšiace metódy, aké sa nám teda podarí. Sú mamičky, ktoré ale často siahajú a na to upozorňujú aj lekári, na prípravky typu napríklad ibuprofen alebo paracetamol, ktoré síce tíšia tú bolesť a aj znižujú ten zápal a aj znižujú teplotu, ale tie mamičky v tom strese niekedy ich až nadužívajú, takže na toto treba dať veľký pozor. Potom na druhej strane sú to vlastne prípravky, ktoré sa lokálne používajú. Áno. No a tuto by som povedala, že všetko, čo ide do ústnej dutiny, sa veľmi ľahko vstrebáva potom do toho krvného obehu. Takže tu by som povedala, že asi taký najväčší akože výstraha, že tu by som si dávala asi väčší pozor pri výbere. Áno. Predsa len nechceme do toho dieťatka dostať viac tých nejakých, povedzme, že nežiaducich látok, ktoré by tam nebolo úplne nevyhnutné. Mnohé tie, dajme tomu, gély alebo tekutiny, ktoré sa používajú, tak v prvom rade vieme, že sa musíme dotknúť toho ďasínka. Niekedy je to naozaj veľmi bolestivé a citlivé pre to dieťatko, čiže už mu zase zhorší ten stav alebo ten problém. Zloženie týchto prípravkov tiež nejako musí tam niečo sa v tom nachádzať. Čiže účinné látky tam bývajú, buď je tam lokálne anestetikum, ktoré síce je účinné, ale na krátky čas, čiže treba toto opakovať. To lokálne anestetikum nie je vždy vhodné, aby to dieťatko úplne požilo vyslovene, lebo však sa dostane do tej ústnej dutiny. Môžu tam byť ale aj rôzne rastlinky, ktoré môžu na jednej strane pomôcť, ale na druhej strane pri precitlivelých deťoch môžu vyvolať možno aj alergické reakcie. Takže to je tiež také ako opatrnejšie. No a samozrejme potom sú tam nejaké možno cukor, alkohol, zložka, nejaké dochucovadlá, ktoré, alebo farbivá, ktoré v podstate my nepotrebujeme, aby to dieťatko normálne malo, takže dá sa to eliminovať. No a my si vieme veľmi dobre pomôcť homeopatickými liekmi, ktoré sú vhodné pre detičku už úplne od narodenia, lebo niektoré prípravky sú až pre trošku staršie, od nejakých 3-4 mesiacov. Homeopatické lieky pomáhajú nielen lokálne na tie problémy, ktoré sú lokálne, ale aj na celkové tie prejavy. Čiže potom aj dajme tomu tú hračku, alebo aj tú teplotu, ten nepokoj pri tom spánku a tlmia aj tú bolestivosť, aj ten zápal, ktorý tam teda pretrváva. Vynikajúce je to, že sa tie homeopatické lieky ako v tekutine, v tekutej forme, priamo aplikujú do pusy, nemusí sa lokálne na to miesto, čiže sa tam eliminuje úplne dotyk a preto dieťatko je to vlastne priateľná forma. Je to veľmi dobré, lebo je to hygienické, čiže mamička niekde, kde je na návšteve, na ihrisku, tak nemusí riešiť svoju hygienu, teda napríklad keď by nanášala nejaký gelik, že čo s tým prstom, že ako si ho očistiť a dať ho teda dieťatku. Ale toto je vlastne napríklad taká forma, ktorá je bezpečná, účinná
a vie sa vlastne kdekoľvek aplikovať a môže sa aplikovať opakovane počas dňa. Dobre, a ešte by ma tak teda zaujímalo v takej väčšej perspektíve, že prečo homeopatia a že aké sú v podstate jej tie výhody a aké sú skúsenosti odborníka s integratívnou liečbou? Výborne, práve tá integratívna liečba. Homeopatické lieky sa môžu kombinovať aj s klasickou liečbou, čiže nemusí sa mamička obávať, že by nemohla niečo medzi tým aj tomu dieťatku pridať. Neznamená, že to musí byť len výhradne teda homeopatický liek, ktorý na tento problém alebo akýkoľvek iný použije. Čiže to je jedna vec. Ďalšia vec je, ako som už spomenula, že môže sa používať u detičiek už od narodenia. Je samozrejme šetrná, je to prírodná liečba, je bezpečná, nemá nežiaduce účinky ani nevyvoláva alergické reakcie, takže je vhodná aj práve v tomto detskom veku. Akých prejavov sa teda to bábätko alebo dieťatko zbaví, alebo kde môžeme spozorovať to zlepšenie vlastne stavu toho dieťatka po podaní týchto homeopatických liekov a možno, že ešte do akej doby vlastne zaberú alebo zaberajú? Homeopatické lieky majú práve tú výhodu, že zaberajú na viac tých ako prejavov naraz, čiže majú také komplexné ako riešenie ponúkajú. Samozrejme, že je to zníženie tej takej nervozity toho dieťatka, môže byť aj lepší spánok. Môže napríklad sa redukovať aj tá hnačka alebo tá riedka stolica, ktorú sme spomínali. Mňa ešte teraz tak zaujíma, keď hovoríte, že na viac tých vlastne príznakov vedia zabrať, že to stále hovoríme, že o jednom lieku, že keď podáme jeden typ lieku, tak zaberie na viacero tých ťažkostí, alebo hovoríme o viacerých liekoch, napríklad, že jeden dám lokálne, alebo potom nejaké iné homeopatikum, proste by som ešte k tomu použila. No, a toto je dobrá otázka. Pretože každý jednotlivý homeopatický liek má nejaký svoj záber tých teda prejavov, na ktoré funguje. Čiže áno, existujú jednotlivé homeopatické lieky, ktoré sa ako používajú práve pre konkrétny prejav, pretože každé dieťatko má nejaký prejav. Nemusí mať toto všetko, o čom sme sa tu doteraz rozprávali, ale len niečo z toho. A práve buď v lekárni, alebo homeopát vie poradiť presne na tie prejavy, buď jednotlivý liek, alebo máme vlastne v ponuke aj taký zmesný prípravok, kde sú viaceré tie lieky, ktoré sa najčastejšie používajú práve pri tom prerezávaní zúbkov. A ešte teda, myslím, že sme nespomenuli, že teda do akej doby môžem očakávať teda nejaké to zlepšenie toho stavu, alebo teda nejaké odoznenie nejakých príznakov. No a toto presne súvisí s tým výberom toho lieku. Keď je správne vybraný liek na tie prejavy, ktoré dieťatko má, tak to prvé zlepšenie môžeme vidieť už aj zhruba do tých 15 minút. Super. Ak nevidíme do 24 hodín po tom konkrétnom prípravku, ktorý sme v homeopatickom lieku použili, tak vtedy je na mieste zmena, iný výber. Neznamená, že to nefunguje, ale že nebol dobre vybraný vlastne, nebol správny liek vybraný. Čiže možno je dôležité v tej lekárni naozaj presne popísať, že s čím v podstate má to dieťatko problém, že aby bol ten rodič proste špecifický, že aby sa konkrétne pýtal, že čo potrebuje. Aby si konkrétne pýtal, že čo potrebuje. Áno, a v tomto práve homeopatia vie podať vlastne tú pomocnú ruku, lebo podľa toho, čo ten rodič povie, tak sa vie určiť ten presný homeopatický liek. Mňa by ešte zaujímalo, lebo niekedy sa či už dopočujeme, alebo sa tak dočítame, že nie každému tie homeopatické lieky zaberú. A mňa by teda zaujímalo, že vy ste to už aj tak načrtli tú tému, ale teda je to naozaj tým, že môže sa stať, že niekomu nezaberú vôbec, alebo je to zasa tým, čo ste spomínali, že si vybral možno nie úplne správny ten liek? Poviem to takto, aj pri klasickej medicíne alebo čomkoľvek, čo užívame, je percento ľudí, ktorí buď prehnane reagujú, alebo vôbec im nezaberá. Homeopatické lieky sú postavené na tej správnom výbere toho lieku podľa tých prejavov, ktoré ten konkrétny človek v konkrétnom čase má. Tie prejavy sa môžu postupne meniť, preto sa aj napríklad tie homeopatické lieky môžu po nejakých 2-3 dňoch, keď sa zmení stav, zmeniť. Čiže to je jedna vec. Čiže nemusia účinkovať práve preto, že už sa zmenil ten stav a ten liek je ako vybratý na ten starý stav. Alebo potom homeopatické lieky sa vyrábajú s špeciálnou metódou, volá sa potenciovanie. Na ten homeopatický liek tam je také čísla, to znamená, že vlastne ako sú pripravené, akým spôsobom. No a tuto tiež môže byť, že niekedy tá nízka potencia nemusí dostatočne zabrať
Áno. A keď má viacej väčší súbor tých prejavov, tak je potom lepšia tá vyššia potencia. Čiže zase je to na výbere toho správneho lieku, ale toho pomoci od toho odborníka v lekárni. Je lekárnik v tej lekárni tak dosť fundovaný na to, aby mi poradila, no? Čiže môžem sa obrátiť aj na lekárnika, alebo mám vyhľadať pediatra, keď sa chcem poradiť ohľadom homeopatických liekov, alebo homeopata, na koho sa mám obrátiť, aby som správne vybrala ten liek, ako ste spomínali. Jasné. Určite je dobré sa v prvom rade teda obrátiť v tej lekárni na toho lekárnika, pretože ten má o tomto prehľad a vie tiež pomôcť. Áno. Ale aj niektorí pediatri sú preškolení v homeopatii a vlastne vedia už priamo v tej ambulancii tej mamičke poradiť. Super. Dobre, ďakujem vám krásne teda. A ešte možno, že keď už rozprávame sa síce o prerezávaní zúbkov, ale mňa by tak zaujímalo, keď už sme načali aj tak vo všeobecnosti tú homeopatiu, že v čom všetko mi vlastne vie pomôcť? Keď ostaneme v takej tej téme tých mamičiek a detí, áno, tak je to práve by som povedala nosná, alebo veľmi nápomocné sú homeopatické lieky práve v tejto skupine, pretože sú to buď tehotné ženy, alebo potom dojčiace, alebo sú to tie detičky úplne od toho narodenia, kde tá homeopatia či vie pomôcť pri nejakých akutných ochoreniach, napríklad nejakém nádche, kašli, vie trošku stimulovať aj tú imunitu, čiže vie aj v tomto smere pomôcť, alebo rôzne pri nejakých úrazoch, tráviacich problémoch. Takže vie ako v širokom zábere byť nápomocná. Ďakujem vám krásne za informácie, pretože pre mňa to bolo veľmi, veľmi poučné. Ja sa priznám, že som o homeopatii v podstate toho toľko nevedela. Takže ďakujem vám krásne za rozhovor. Som veľmi rada, že ste prijali naše pozvanie a my sa teda vidíme pri ďalšom rozhovore s odborníkom. Majte sa krásne. Ďakujem, dovidenia. Tento rozhovor vám prináša spoločnosť Boaron Slovensko. Modrý koník SK. Sprievodca tehotenstvom a materstvom.